Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level otrávnej jaky. Ogrý prepad uprostred hrby pasúcich sa jakov. Ciele. Preži minútu. Nájdi všetkých nepriateľov, ktorí nie sú typ Sand Yak, čiže piesočný jak, a napadni ich. Je tu spusta jakov. Ak chceš prežiť, musíš vyradiť jako z zoznamu nepriateľov, na ktorý zaútočíš. A to vyradenie bude prebiehať pomocou tejto funkcie, ktorá má dva parametre. Pole nepriateľov a typ, ktorý chceme vyradiť. Vytvoríme si najskôr dočasný zoznam, dočasné pole, prázdne pole, a budeme prechádzať polom tých nepriateľov. A ak typ toho nepriateľa bude rôzny od toho typu, ktorý chceme vyradiť, bože, ak to nebude v našom prípade ten piesočný jak, tak toho nepriateľa vložíme do toho dočasného pola pomocou metódy pripoj, ktorá vloží toho nepriateľa na koniec pola. A keď prejdeme tým celým polom, tak až vtedy nakoniec vrátime ten dočasný zoznam, to dočasné pole. V cykle while true si nájdeme všetkých nepriateľov a potom zavoláme tú funkciu s dvomi argumentami, s tým polom nepriateľov, ktoré sme si našli, a typ, ktorý chceme vyhodiť, je pušný jak. Takže tá funkcia nám nakoniec vráti nové pole, ktoré bude uložené v premennej nepriateľia, a toto pole už nebude obsahovať pušných jakov. A z toho nového pola, z pola bez pušných jakov, si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Code Combat. Odoslať. Takže hrdina čaká, pokiaľ sa objaví iný typ nepriateľa, ako je pušný jak, a na neho zaútočí. Vytvorili sme celkom zaujímavú funkciu, ktorá z daného pola, z pola všetkých nepriateľov, vytvára nové pole, z ktorého vyradila určité prvky nepriateľov, ktorých typ sme si vybrali. V našom prípade nechceme útočiť na piesočných jakov, pretože sú to pomerne silní súperi, ktorí by nám mohli narobiť problémy, a je ich navyše aj veľký počet. Ak ťa naháňa jak, utekaj cikcak.